som spokojná, páčilo sa mi, pretože tie emócie sú také silné, pretože ja tu otváram teraz prvý obchod, ktorý som mala stále vždy tak v kútiku duše, že raz to zrealizujem, aby som ukazovala také výtvarné modely tým zákazníčkám, lebo napriek tomu, že mám takúto robotu v forme zákazkového šitia, vždy som nemohla ukázať tým ľuďom, keď prišli a mi povedali, že toto chcem ušiť, a ja som im nemohla ukázať vlastne, čo je vo mne, čo by som im mohla na tej látke a čo by môžem z tej látky vôbec vytiahnuť. 7. augusta bude nočná prehliadka v Rajeckých Teplicách a tá sa bude niesť v takom gréckom štýle. Kolekciu určite budeme robiť takú jeseň, už sa budeme pripájať aj k mužom. Budeme aj mužov obliekať do takého štýlu športového, elegantného obleky. Som príjemne prekvapený z tej obrovskej návštevy, čo som nečakal, a na to, že to je vlastne v Trenčine tiež proste, že klobúk dole. A som rád, že to vlastne vyšlo veľmi, veľmi dobré ohľadom mola, ohľadom dievčat, ohľadom Janky Richterikovej, ktorá tie modely urobila veľmi krásne a prepracované v prvom rade. A teraz sa teším na tú novú akciu, ktorá bude 6.8. Prepačte, v Rajci. A dúfam, že to bude ešte o niečo kus pikantnejšie a lepšie. Takže vám veľmi pekne ďakujem a prajem vám pekný deň, čaute.